Мое первое встретнение с профессором Венетиком было в году 1953, когда мне преподавал экономические теории. Его особа была очень типичка тем, что глядел, при преподавании всегда глядел до правого рогу местности, а носил до себя бежевую дипломатку, которая была неорганизованным а хаотическим, але представ архивом его выскуму, článков экономического часопису, а теда, когда нечего потребовал глядать, так это всегда глядал. Сице нашел, но трвало то, Я не хочу сейчас говорить, напреднашал экономические теории того старовеку аж по Маркса, а дальше теории уж тогда не могли, не были, а не преднашали. Еще при нас кончила экономическая веда нигде около Маркса. Zanechal nám, ale predsa len jedno pozoruhodné dielo, ktoré tu na predomnom mnohí hovorili, a to dielo je, skoro by som povedal, encyklopedické, v tom smysle, že zahrňuje nielen určité historické etapy vývoja ekonomickej vedy a názorov alebo jednotlivých škôl, ale súčasne predstavuje aj určitý logický celok, ako tá ekonomická veda vlastne vyzerá. A ona nevyzerá dobre. Ani teraz, ani v minulosti. Profesor Heredik mal dva možné prístupy. Profesorka Šestáková o jednom hovorila. A to boli dva prístupy, akými sa dá ekonomická veda, neviem, ekonomické teórie, vyučovať. Buď to boli ako teórie, ktoré sú osobitným jazykom, vyjadrujúcim hospodárske a ekonomické problémy toho obdobia v tej krajiny, alebo potom tieto teórie vysvetľoval ako substantívne empirické tvrdenia. Z toho to vyplývalo, že on sa nikdy nepozastavoval nad tým, či je teória správna alebo nesprávna, ale vždy hľadel na to, že či táto teória a čo zobrazuje a prečo vznikla a aké má dôsledky alebo aké mala príčiny. Pre mňa bol jeho prístup mimoriadne cenný v tom mysle, že pri spracovaní ekonometrickej teórie a jej základu vtedajšej západnej ekonomie sme dlho diskutovali o troch problémoch. Problém individualizmu, problém liberalizmu a laissez-faire. Tieto tri veci sa prelínali v jednotlivých teóriách natoľko, že vlastne liberalizmus zničil individualizmus, ktorý sme zdedili z minulosti a na ktorom by celkom vyrasla západná civilizácia. A tento liberalizmus rozmanitých druhov a dá sa povedať odtieňov spôsobil, že vlastne dnes ani nevieme, čo to ten liberalizmus je. A pozoruhodnosťou je to, že tieto teórie, najmä tieto súčasné neoliberálne teórie, sa stali v 30. rokoch minulého storočia, to boli okrajové teórie, len tak miestami zasahovali do vývoja ekonomické teórie a za krátku dobu sa stali vlastne celou neoklasickou ekonomiou. Pritom je zrejme, že ich marginálny obsah, ich marginálny založený na meraní, zisťovaní alebo na pozorovaní užitočnosti bol nereálny a neuskutočniteľný. Tak to je jeden taký poznatok. Druhý poznatok bola otázka liberalizmu. Profesor Heretik stále zdôrazňoval, že liberalizmus toho osvieteneckého typu, ktorý sa aj teraz u nás presadzuje a dosť široko sa propaguje, že to je teória minulých storočí a tá sa nemôže do súčasnosti prenášať bez zbytku alebo v úplnosti, ako si to niektorí autori mysleli. Pritom ale uznával osobnú a individuálnu slobodu, ale neuznával liberalizmus v tom zmysle, že v tom zmysle laissez-faire, ale
ktoré vyplýva z povinnosti vziať ekonomickej vedy, vziať do úvahy sociálne interakcie jednotlivca a spoločnosti. Ďalšia vec, ktorá bola spomenutá, to boli vlastne práce. Syn profesora Heretíka v jednej rozhlasovej relácii hovoril, že jeho otec bol marxista. Ja si myslím, že on marxistom nebol. Nebol v tom zmysle takého toho typicky stalinského ponímania politickej ekonomie v tých 60. a 50. rokoch minulého storočia, ale skôr bol liberálom svojim zmýšľaním a to, čo aj predo mnou profesor Andrášik a ďalšie hovorili, on jednoducho nebral do úvahy, že či je to taká alebo onaká teória, ale čo hovorí a prečo to hovorí. A to bolo to podstatné, ktoré v tomto... A teraz sa vlastne vraciam k tomu, že čo nám z tohoto, čo profesor Heretík urobil a čo s nami ako so svojimi spolupracovníkmi ako nás viedol, čo z toho vyplýva? Ja si myslím, že bol veľmi kritický k nekritickému prenášaniu teórií z minulosti. Voči tomu mal dá sa to aj alergický odpor. Nechcel aby sa nejaká teória jednoducho len vzala, preniesla sa, tak ako sa to robí dnes, že všelijaké smery, prúdy sa doslova do písmena predkladajú ako riešenie určitých hospodárskych problémov, kde oni vlastne nemôžu nič ani robiť. Veľmi tvrdohlavo zastával názor, že ekonomické teórie je potrebné učiť a vyučovať pre ekonomov a viesť ich k tomu, aby ich poznali. S týmito ekonomickými teóriami stále sa snažil vkladať metódy a postupy ekonomickej analýzy. A bohužiaľ, už za jeho života sa táto činnosť, táto vzdelávacia a výchovná činnosť potlačila, znížil sa počet hodín pre poslucháčov a zahriezili sa tam všelijaké teórie a predstavy, povedzme okrajové, sociálne, politologické, politické, teraz najnovšie sú tam retorické, žurnalistické a všelijaké iné predmety, ktoré s ekonomiou nemajú takmer veľa spoločného. To je ako jeden prvý odkaz, alebo prvý, kde by som povedal, záver z poznania práce a činnosti profesora Heretíka. Ďalší problém je, že ekonomické vzdelávanie zaostalo nielen v poznaní hospodárstva, a to profesor Šipola to hovoril, že v tom zmysle, že vlastne ekonomia nepozná spôsoby, akým by vysvetlovala také základné javy hospodárstva a jeho vývoja. Vyučujú sa modely a metódy a vyučujú sa všelijaké predstavy, ale to sú všetko len, by som povedal, intelektuálne hračky, ktoré neriešia problémy hospodárstva. Tie problémy hospodárstva sú ďaleko hĺbšie, profesor Andrášik to naznačoval, tým sú hĺbšie, že ten systém hospodárstva, to nie je len súbor jednotlivcov a ich konania. To je aj sociálna organizácia a to je jeden veľký zložitý komplex. A my o tomto komplexe nevieme nič. Pozoruhodné je, že iné vedy, ako napríklad biológia, nám už tláčajú úplne iné predstavy, ako máme ekonomia, ako ten hlavný ekonomický prúd, co vyučuje. Zoberiem príklad len mikroekonomie. Tam je to všetko založené na marginalizme, na konanie subjekta, ktorý za každej okolnosti chce dosiahnuť najvyšší zisk a prospech. A čo z tohoto vzniklo v tomto systéme? Ja to nazvem jedným slovom, to je greed hospodárstvo.
teda jedno chamtivé, bezohľadné hospodárstvo, ktoré je založené práve na tomto princípe. A ja môžem dokonca tvrdiť, že práve tieto marginálne teórie, ktoré vychovávali celé generácie ekonomov u nás i na západe, spôsobujú to, čo sa stalo a v čom žijeme v súčasnosti. Totiž tá bezohľadnosť a bez akéhokoľvek teoretického základu sa presúva do konania a dokonca sa to vyhlasuje ako čosi, čo je ekonomickou vedou potvrdené, potrebné a taký smer hospodárstva treba dodržiavať a treba ísť. No a čo teraz vlastne z tohoto vyplýva ako odkaz profesora Heretika? Ja som to jednoducho formuloval tak, že poznajte dejiny svojej vedy a nielen hlavný prúd. Sú nielen bohatým zdrojom poznania, ale aj inšpiráciou, lebo takmer všetko to, čo sa dnes považuje za nové a prevratné, už bolo vymyslené, bolo opísané, len nie je poznané a nie je vyučité. To je, ako by som povedal, hlavný poznatok, ktorý z tohto vyplýva. A teraz, skutočnosť, kam sa uberá ekonomická veda, naznačujú dva fakty. Prvý fakt je, že Harvardová univerzita od budúceho školského roku zavádza štúdium klasickej ekonomie ako povinný základ ekonomického štúdia vôbec. To je univerzita, ktorá má vysokú afinitu marginalizmu a ktorá v tomto marginalizme pracovala. A druhý príklad je, že keď premiérka Thatcherová nastúpila do funkcie, tak nariadila svojim ministrom povinne preštudovať Smitha. Pretože tam sa nachádzajú tie liberálne prvky, ktoré treba do hospodárstva prenášať, ale nie sú poznané. Takže, vážení, to sú moje poznatky, ktoré z tohoto môjho skoro 17-ročného pôsobenia v spolupráci s profesorom Heretikom. Žiaľ, moja spolupráca musela z roku 1970 skončiť, keď som zakázané pôsobiť v tejto oblasti, ale tých predchádzajúcich 17 rokov bolo významný a pre mňa dôležitý. Ďakujem vám.